našich správ v tomto školskom roku. Na úvod by sme vám chceli len v krátkosti pripomenúť akcie, ktoré sa konali na našej škole alebo ktorých sa zúčastnili naši žiaci v mesiaci november. Tento mesiac bol na školské akcie veľmi bohatý. Spomenieme napríklad interaktívnu matematickú exkurziu vo Viedni, ktorej sa zúčastnili žiaci 8. ročníka. Rozprávkový tekvicový festival, ktorý sa konal na našej škole už po 5. krát. O najkrajšom výtvore hlasovali samotní žiaci školy, ale aj rodičia prostredníctvom Facebooku. Určite nesmieme zabudnúť na týždeň vedy a techniky, počas ktorého si žiaci vyskúšali praktické experimenty a zaujímavé aktivity na hodinách chémie, biológie, fyziky či informatiky. Teraz sa zastavíme pri dni červených makov na hodinách anglického jazyka, ktorý je dňom spomienok na obete svetových vojen. S našimi jazykármi sme si pripravili školskú akciu spojenú so súťažou, tvorbou násteniek a výhernou otázkou ku dňu červených makov. Všetci, ktorí správne odpovedali na súťažnú otázku, boli zaradení do žrebovania, pri ktorom nám asistovali naši piatáci. Ahojte, ja som Sofia. Ahojte, ja som Sabina a dneska sme sa prišli porozprávať s našimi mladšími kamarátmi o dni červených makov. Zúčastnil si sa tejto súťaže? Áno. Ako si prišiel na správnu odpoveď? Rozprávali sme si to na hodine a boli sme pri nástenke. Prezvedneš nám aj ty, ako si prišiel na správnu odpoveď? No my sme si to pozerali na hodine a pamätám si aj z minulého roka a tiež sme si to pozerali na hodine a na nástenke. Aj ty si sa súčasnila tejto súťaže? Áno. V tejto krabici sú správne odpovede, z ktorých teraz vylosujeme 3 výhercov. Poprosím, aby prvú vylosala Milotka. Marek Nepšinský. Teraz. Jozef Berčík. A teraz Rebka. Jakub Ťušky, 5D. Výhercom gratulujeme a sladké odmeny vám odovzdáme osobne. Ďakujeme. Tešíme sa však aj z úspechov našich mladších spolužiakov, ktorí sa zúčastnili regionálneho kola súťaže v anglickom jazyku Let's Play, ktoré sa konalo na základnej škole Herba. Štvrtáčky Saška a Elka v písomnej a ani v praktickej časti nezaváhali a v tejto súťaži obsadili prvé miesto. My sme sa boli pozrieť za nimi. Boli sme zvedaví, ako sa pripravovali a aby nám o tejto súťaže prezradili viac. Ahojte, ja som Sabina a dneska sme zavítali k našim mladším spolužiakom na 1. stupeň. Chcem vám predstaviť Sašku a Elku, ktoré sa zúčastnili súťaže Let's Play a získali a obsadili prvé miesto. Ako si sa pripravovala na túto súťaž? My sme chodili so Saškou domov a tam sme sa to učili. Vedeli ste akože správne odpovede? Áno, vedeli sme ich veľa a ktoré sme nevedeli, tak sme sa potom k nim vrátili a všetko sme odpovedali správne. Mohli ste si nejako pomáhať, alebo ste boli každá po samom? Boli sme spolu ako dvojica. Takže ste si mohli pomáhať? Áno, mohli sme sa radiť a tak. Ktorá úloha, teda ústna alebo písomná, bola pre vás ľahšia? Ľahšia bola tá ústna. A pre teba? Tiež ústna. Čo bolo také ťažké na písomnej? Nech bola ťažšia, ale tá ústna to sme si už mohli vopred pripraviť. Aha, takže písomnú ste nevedeli, aká tam bude? Áno, nevedeli sme vlastne sa na to úplne pripraviť, presne na tie otázky. Máte radi angličtinu? Áno. Čo sa vám na nej páči? No, ona je veľmi dôležitá, aby sme sa niekde mohli dohovoriť a niekedy
aj s našou pani učiteľkou sa zahráme napríklad takú hru, že ona povie po slovensky slovíčko a my ju máme po anglicky zečiarknúť na tabuli. Dobre, ďakujeme. Ďakujeme našej moderátorke Sabine a ešte raz gratulujeme a pokračujeme ďalej. Dňa 23.11. sa na našej škole Pionierska 2 uskutočnilo okresné kolo technickej olympiády. Svoje vedomosti a zručnosti si vyskúšali žiaci z 10 základných škôl okresu Brezno. Súťaž mala praktickú aj teoretickú časť. Všetci súťažiaci sa zhodli na vysokej náročnosti teoretickej časti. Po ščítaní bodov teoretickej a praktickej časti sme sa umiestnili na prvom mieste v kategórii mladších žiakov. A teraz podnečíme hlavne priaznivcov športu. V novembri sa konali majstrovstvá okresu Brezno žiakov základných škôl a 8-ročných gymnázií v streľbe zo vzduchových zbraní. Naši žiaci Prachnianová Juliana, Rusnáková Sara a očenáš David súťažili v disciplíne kategória +30 v doraste a s výsledkom 708 obsadili najcennejšie prvé miesto. Ale úspešní boli aj naši atléti, ktorí sa zúčastnili majstrovstiev kraja v Žari nad Hronom v cezpoľnom behu. Luptáková Eliška v kategórii mladších žiačok obsadila 3. miesto. Eliške sa darilo aj na majstrovstvách Slovenskej republiky v cezpoľnom behu v Malackách, kde medzi 96 pretekárkami obsadila 3. miesto a Budovcová Zoja 22. miesto. Gratulujeme a budeme naďalej držať palce. V mesiaci december našich prvostupniarov navštívil Mikuláš. Starší žiaci sa pripravovali na vianočný jarmok a tento deň strávili v príjemnej predvianočnej atmosfére so svojimi spolužiakmi. Reportáž z tohto dňa si môžete pozrieť na našom kanáli Dvojka TV. Dnešné vysielanie ukončíme pozvánkou na Vianočnú akadémiu, ktorá sa uskutoční 14. decembra o 16. hodine v Dome kultúry. Srdečne pozývame všetkých rodičov, starých rodičov, kamarátov a známych. A to je od nás na dne všetko. Prajme vám všetkým príjemný adventný čas, veľa radosti so všetkými, ktorých máme radi. Uvidíme sa pri najbližších školských správach v januári 2024. Dovidenia.